Ahojte ľudia, tu je Alex a dneska si popozeráme pesničky od českých youtuberov, hej. Hneď mi tu vyskočila prvá pesnička. Z Fizzy zpívá Popeláři aj e-cover. Tak to... Ježiši. Dobre, to by stačilo. Mega moc Grinch, mega moc. Šim. Aká ďalšia pesnička bude? Som skoro všetky už pozrel, takže... Tak. Tak to je jeden. No dobře, přesvědčili jste mě, že je lepší hrát, když jsme tři. Máš štěstí, Leo, že je s tebou zábavou hrát. To souhlasím, milé násilné hry. Chci si hrát bezpečnost eliminací. Kteří se špatně schovají, Dobre, akože... Dobrá pesnička. Ale trochu Grinch. My sa ideme pustiť na ďalšiu. Ak chcete vedieť, ako sa volá, tak sa volá Rohony a Manene letna. Dobre, takže túto pesničku sme asi všetci počuli. Je to Bunny Hop, najviac Grinch pesnička na celom svete. Pomoc. Dali? Prepáčte, ale ja som nechcel natočiť najviac Grinch pesničky na svete. Toto je mega moc Grinch. Dun. Ešte dneska videli nové video s Tucakom. Jak to zle počuť, prepáčte. Dobre, proste delám stojky. Dobre, to všetci sme videli. Všetci, jo? Takže... Toto som ešte nikdy nepočul. Minecraft leto. OK. Dobrá pesnička, volá sa Majky 99, Minecraft leto, oficiálne Minecraft video. OK, a toto by bolo všetko. Dávajte lajky, odbery. Ak chcete viacej videí takýchto, tak napíšte do komentárov.